Mnohí nielen pomílení kresťania nazývajú hexagram v súčasnosti Dávidovou hviezdou. V Biblii sa o tzv. Dávidovej hviezde nič nepíše. Pravda je taká, že je to diablov výmysel, respektívne výmysel židovsko-sionistickej rodiny Rothschild, ktorá cez médiá, ktoré vlastní ľudstvu, vnútila tento podvodný symbol. Hexagram vždycky bol a dodnes je okultný symbol pochádzajúci ešte zo starého Babylonu, okultný symbol kabaly a neskôr pokračovaním kabaly, čiže Talmudu a tých, ktorých Pán Ježiš nazýva synagógou satanovou. Takže viedenský kardinál Schoenborn zverejnil nedávno v článku Judentum und Christentum, ktorý vyšiel v židovskom časopise Das Jüdische Echo, stanovisko, že vraj proces s Ježišom a rozsudok smrti nad ním boli podľa židovského práva plne regulárne. Pretože židovské právne stanovisko má trest smrti pre toho, kto sa vydáva za Boha. Oni vraj podľa pána kardinála nemohli vedieť, že Ježiš je naozaj Božím synom, chudáčikovia. Lenže Kristove zázraky, najmä vzkriesenie mŕtvych krátko pred Veľkou nocou, Lazára, ktorý bol už 4 dní v hrobe, boli dostatočným dôkazom pre jeho božstvo a preto, aby ho židovskí predáci mohli ako také prijať a uznať aj na základe proroctiev zo Starého zákona, ktoré sa v osobe Pána Ježiša Krista naplnili. Ale ako je aj písané, pre ich neveru ich Boh urobil slepými a hluchými. Oni o týchto zázrakoch vedeli, lenže ako ich interpretovali, o tom vypovedá najnovšia kniha židovského historika Petra Schaeffera, ktorej recenziu od rakúskeho historika Friedricha Romiga zverejňujeme. Takže, vy synagóga satanová, novodobí kresťania vraj. Nový pohľad na predstavenie spasiteľa v starom Talmude. V Nemecku vyšla v preklade kniha profesora univerzity v americkom Princeton Petra Schaeffera pod názvom Ježiš v Talmude. Stretla sa s jednomyselným súhlasom všetkých jeho židovských kolegov, čo znamená výslovné stroskotanie kresťansko-židovského dialógu, lebo oni schvaľujú to najspustšie rúhanie, ktorého sa Talmud voči Kristovi dopúšťa. Tézy o Židoch ako starších bratoch vo viere, a tie pojmy židokresťanstvo a tak ďalej, moderné, sa tak stávajú mýtom. Ježiš bol odsúdený na smrť Sanhedrinom, židovskou veleradou. Rimania sa stali iba vykonávateľom rozsudku. Tam, kde sa samé vatikánske autority namáhajú, súčasné, zbaviť Židov viny v rámci New Age na zavraždenie Krista, sa
Naopak židovskí rabíni hrdo bijú v prsia, že Ježiš, tento modloslužobník a rúhač, dostal spravodlivý trest. Sú pyšní na to, že tento monster proces neprebehol pred rímskym súdom, ale pred židovskou veleradou a že to bol práve najvyšší veľkňaz Kajfáš, ktorý roztrhol svoje šaty, aby vynášal rozsudok smrti nad týmto tesárom, ktorý sa porovnával s Bohom. Áno, tak tvrdia rabíni v Talmude. My preberáme zodpovednosť a nie je žiadny dôvod sa hanbiť za to, že sme právoplatne odsúdili na smrť modloslužobníka a rúhača. Ježiš si svoju smrť zaslúžil. Schaeffer, strana 18. Nemôže byť žiadne ospravedlnenie pre kresťanskú sektu, ktorá nehanebne tvrdí, že je novou zmluvou, novým zákonom s Bohom a novým náboženstvom a jediným pravým náboženstvom. Strana 19. Po Konštantínovom milánskom edikte roku 313 po Kristovi odchádzalo mnoho rabínov do Perzie, pretože v kresťanskej rímskej ríši si nemohli dovoliť rúhačské výpady proti kresťanstvu. Tam postupne vznikol tzv. Babylonský Talmud, ktorý bol vo vtedajšom židovstve chápaný ako protievanjelium a nenávisná polemika s novým zákonom. Týkalo sa to hlavne postavy Ježiša Krista, ktorý musel byť vykreslený ako znáška všetkých nerestí, pričom sa otvorili stavadlá všetkým možným fantáziám a ohováraniam. Aj v predchádzajúcom palestínskom Talmude, ktorý bol hotový už v 3. 4. storočí po Kristovi, sa vyskytujú rúhavé a urážlivé poznámky o Ježišovi Kristovi, ale babylonský Talmud ho niekoľkonásobne prekonáva. Schaeffer zostavuje všetky roztrúsené miesta v Talmude o Ježišovi do jedného celku. V protiklade k evanjeliám tak vystupujú v jeho knihe Ježišov rodinný pôvod, detstvo a dospievanie, učiteľská činnosť, uzdravovanie, poprava a trest v pekle. Rodinný pôvod Ježiša je v Talmude predstavovaný ako dôsledok hriechu Márie, vydatej ženy, ktorá sa dopustila nevery s jedným rímskym legionárom a plod tohto pomeru označila za zatienenie Duchom Svätým. Jej manžel ju neprenasledoval, odpustil jej a celú vec zatajil. Preto nebola ukameňovaná. Napriek tomu ju ale rabínsky autori Talmudu označujú slovom s prepáčením kurva. Pointa tohto hnusného rozprávania Talmudu o Ježišovom pôvode spočíva v tom, že on bol nielen bastard, ale aj syn nežida. Preto sa tiež vraj nemohol odvolávať na pôvod od kráľa Dávida, o ktorom píšu evanjelist, čo sa týka otca Jozefa, o ktorom píšu evanjelisti a vznášať v dôsledku toho akýkoľvek mesiášsky nárok.
Celá idea davidovského pôvodu Ježišovho, jeho nárok na mesiášstvo a dokonca synovstvo Božie nie je pre talmudské, rabínske učenie ničím iným ako podvodom. Ako mladý chodil Ježiš do synagógy, kde bol, ako všetci mladí muži, vyučovaní v znalostiach starého zákona. Podľa Talmudu však vraj jeho učitelia mali veľké problémy s nedisciplinovaným žiakom Ježišom, ktorý už tedy dával najavo svoju sexuálnu neviazanosť. Zdedil ju vraj po svojej matke, neveru mal v krvi, stýkal sa so známou prostitútkou. A to je pre rabínov dôkazom, že nebol žiadnym prorokom. Počúval vraj Máriu Magdalénu, ktorá umývala jeho nohy, česala mu vlasy a boskávala ho na ústa priamo na verejnosti. Tieto v Talmude vykreslené frivolity mali byť príčinou toho, že učitelia Ježiša ešte v jeho mladosti exkomunikovali, vylúčili zo spoločenstva Židov. Židia nechcú, a to je posolstvo talmudistov, mať s kresťanstvom čokoľvek spoločné a nechať sa ním zahrnúť, obrátiť. Židokresťania sú pre rabínov tým najviac odstrašujúcim zjavom na Božej pôde, ktorí nebudú mať žiadny podiel v spasenom svete. Rabíni nepopierajú, že Ježiš mal magickú moc vyháňať démonov, uzdravovať chorých a kriesiť mŕtvych. To, z čoho ho a jeho nasledovníkov obviňujú, že tieto sily zneužil Ježiš vo vlastnom mene, nie v mene Božom. Využíva svoju moc na to, aby sa mohol vydávať za Boha a tým sa vraj preukazuje ako hochštapler a podvodník. Kúzelníctvo a modloslužba sú tiež dôvodom, prečo bol Ježiš veľevradov odsúdený na smrť a v predvečer sviatku Paschy povesený. Rímski vojaci boli len vykonávateľmi rozsudku velerady. Talmud trvá na tom, že Ježiš bol právoplatne odsúdený podľa rabínskeho práva a nie rímskeho. Ježiš je a musí byť podľa Talmudu stále usmrcovaný vo svojich žiakoch a vyznávačoch, ktorí boli od prvopočiatku označení ako podvodníci podvodníka. Oni vraj tiež ukradli jeho mŕtve telo z hrobu, aby predstierali jeho zmrtvých vstanie. Ani oni, ani sám Ježiš vraj nebudú mať podiel v novom svete, ktorý nastane po príchode Mesiáša. Ježiš nebol vzatý do neba, ale sedí na veky v pekle spolu s Titom a Bileámom, patrí k trom najväčším nepriateľom Izraela, ktorí si zaslúžene odpikávajú v pekle svoj trest. Titus, ktorý zničil Jeruzalemský chrám, zhorel, jeho prach bol vhodený do mora, potom prefiltrovaný a s prachovými čiastočkami znovu upečené telo a opäť spálené. Tak je vraj trápený na veky. Bileám, ktorý chcel vnútiť Izraelu kult boha Bála, sa večne trápi vo vriacej spermii. A Ježiš, ktorý sa vydával za Boha, sedí vo variacich exkrementoch spolu so svojimi vyznávačmi, ktorí neustále vylúčujú nové extrementy, keď jedia jeho telo a pijú jeho krv. Takže hrôza. Takže ešte raz
Prebuďte sa vy, tzv. Kresťania, moderní, aj s vašim šalom, aj s vašim hexagramom. Podľa písma vieme, že Nový Jeruzalém, alebo prichádza a Nový Jeruzalém nebude starý, bude nová zem a nové nebo. A Izraelom sú tí, ktorí sú potomkami naozaj Abraháma. A to sú tí, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista.